milý spolubrat v kňazskej službe, reálné sestry, drahí bratia a sestry, tu v našej Rožňavskej katedrále, ako aj všetci poslucháči Rádia Lumen, najmä chorí, aj tí, ktorí čakáte momentálne možno na nejaké duchovné posilnenie, alebo hľadáte nejaké životné riešenie. Nech aj tento dotyk Božieho slova, Božieho tajomstva vám v tom všetkom napomôže. Prežívame storočnicu Fatimy. A tak sa samozrejme na týmto celosvetovým alebo celosvetovo známym fenoménom zamýšľame. Zamýšľajú sa toľky ďalší. Čo to je za fenomén Fatima? 100 rokov. Je to nejaký katolícky výmysel? Je to len jeden z bodov turistických trás? Alebo je to naozaj ten znova dotyk neba, ktorým sa nebo dotýka zeme, ale ešte viac skrze Pannu Máriu sa dotýka človeka a vnútra človeka. A Boh sa znova skláňa k človekovi, aby skrze mamu jeho syna nám ponúkol záchranu a nový štýl života. Aby sme sa rozhodli, že zvolíme túto verziu ako veriaci ľudia a sa tešíme, že nie sme sami a že toľké ďalšie zástupy mariánskych ctiteľov sa tešia z tohoto nádherného posolstva Fatimy. A chceme ho stále viac a viac poznávať a aj vnášať do života. A tak sme 15. januára v tomto roku začali v našej diecéze rok Fatimy, ktorý vyvrcholí 14. októbra v tomto roku tu v katedrále zasvetením diecézy nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Začali sme 15. januára na 241. výročie založenia Rožňavského biskupstva. A začali sme veľmi, veľmi, veľmi symbolicky. V kaplnke katolíckej školy svätého Jána Nepomuckého tu v Rožňave, ktorá je zasvetená najsvetejšiemu srdcu Ježišovi. Liturgický kalendár nám dáva tieto dve srdcia vedľa seba. Nepoškvrnené srdce Panny Márie a boské srdce Ježišovi. Ale je tu aj jedno historické prepojenie, ktoré možno už nepočujeme po prvý krát, ale je dobré, ak si ho znova pripomenie. Ak sme teda začali v kaplnke najsvetejšieho Ježišovho srdca a odtiaľ prešli v sprievode za spevu mariánskych piesní sem do katedrály, aby sme sochu nepoškvrnenej Panny Márie, nepoškvrneného srdca Panny Márie sem preniesli, tak ako spomínam, má to svoju súvislosť. V roku 1673, ako vieme, svätej Margite Márie Alacoque sa zjavilo boské srdce Ježišovo. Dalo jej posolstvo pre celý tento svet, a v roku 1689 Margita, svätá Margita oslovila vtedajšieho francúzskeho kráľa Ľudovíta 14. kráľa Samko a vyzvala ho podľa priania boského srdca Ježišovho, aby zasvetil Francúzsko boskému srdcu Ježišovu. Kráľ, ktorý žil svojim štýlom života a nie veľmi morálny. Samozrejme, že sa takejto
výzve nejakej pošetilej ženy vysmial a k zasveteniu Francúzska nedošlo. A ako hovoria tí, ktorí rozumejú týmto veciam, vedia veľmi dobre, že Satan sa najväčšmi teší, keď tieto zasvetenia, pobožnosti, modlitby, odprosujúce obetné úkony sa nekonajú, pretože vtedy má otvorené dvere. A tak prichádza rok 1789, teda 100 rokov potom, Francúzska revolúcia, a v roku 1793 vnuk Ľudovíta 14. Ľudovít 16. je už uväznený v Bastile. Vie, že ho čaká gilotína a vtedy na steny väzenskej cely píše prstom alebo čím má po ruke, píše zasvetenie Francúzska Boskému srdcu Ježišovu. Neskôr. Čas sa prešvihol a tie dobrodenia, ktoré mali byť ponúknuté skrze toto zasvetenie Francúzska Boskému srdcu Ježišovmu, sa nestihli, sa neudiali a ten prílev Božieho milosrdenstva a požehnania, ktorý bol určený krajine, tam nedošiel. Bolo neskoro. A odtedy Francúzska revolúcia cez mnohé ideológie vlastne vstupuje do myslenia človeka aj dnes. To je Boské srdce. Z kaplnky, ktorej sme vyšli sem do katedrály s osochou Panny Márie. A tá socha od tohoto času putuje po celej diecéze. Prečo? No lebo sa vraciame k roku 1917. K mariánskému zjaveniu vo Fatime. Panna Mária sa zjavuje trom jednoduchým deťom, Františkovi, Hyacinte a Lucii. Trom deťom, ktoré ani nevedia poriadne čítať, písať, ale isté detstvo majú veľmi krásne. A posolstvo, ktoré im zveruje, je veľmi jednoduché. Modlitba, pokánie a obrátenie. A volanie po zasvetení Ruska. Pretože ak sa Rusko nezasvetí Panne Márii, tak bude šíriť svoje bludy po celom svete. Ani teraz táto výzva neba nebola zachytená. A Rusko donedávna šírilo, teda ako sovietský svet, svoju komunistickú ideológiu po celom svete a pripravilo o život milióny nevinných ľudí. Ale predsa prichádzajú aj pozitívne odozvy na túto výzvu zasvetiť sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A tak to robia najskôr portugalskí biskupy v roku 1931. Znova povieme, čo je to mágia? Je to nejaký prelud, výmysel? Čo to vlastne je? Ale krajina sa zasvetila nepoškvrnenému srdcu Panny Márie a Portugalsko bolo uchránené od občianskej vojny, ktorá zúrila ako veľmi krvavá v susednom Španielsku. Portugalskí biskupy potom zasvetili znova krajinu v roku 1940 Panne Márii a v Portugalsku nebola druhá svetová vojna. A môžeme ešte spomenúť,
že portugalskí biskupy znova zasvetili krajinu v roku 1975, pane Mári, a o 3 roky na to bol komunistický puč, ktorý sa však nepodaril. Teda krajina bola uchránená od občianskej vojny, od druhej svetovej vojny, od komunizmu. A teda veriť alebo neveriť týmto veciam? Jedna známa udalosť hovorí, ako jeden z týchto portugalských biskupov v roku 1929, teda ešte pred týmito zasveteniami, prišiel sa do Ríma za pápežom Píom XI. A mu hovorí: Svätý Otče, ja na Fatimu neverím. A vtedy sa ho Svätý Otec pýtal: Koľkých bohoslovcov ste mali v roku 1917? Myslím, že povedal 17. A koľký máte teraz? 70. Tak sa vráte do Fatimy a poďakujte Matke Božej za dar každého jedného povolania. Biskup sa vrátil a udal. Svätý Otec Pius XII. Zachytáva výzvu zasvetiť svet Matke Božej a 13. mája 1942 zasvecuje svet Pane Márii. Nastáva obrat v druhej svetovej vojne. Svätý pápež Ján Pavol II. Najskôr rok po atentáte už vo Fatime zasvecuje svet znova v roku 1982 zasvecuje svet Pane Márii. A zopakuje to v roku 1984. Tieto zasvetenia sú tak mocné, že padá Berlínsky múr i komunizmus. A v tom roku 1984 je taká jedna výnimočnosť v tom, že tu zohráva veľkú úlohu jeden slovenský biskup, biskup Hnilica, ktorý podivodným spôsobom cez Indiu sa dostal do Moskvy. A keď Svätý Otec v Ríme zasvecoval Rusko a svet, Pane Mári, on to robil v Moskve. A my chceme sa otvoriť tomu všetkému, čo nám nebo ponúka. A chceme otvárať dvere tomuto veľkému prílevu Božej milosti, ktoré nám Boh dáva cez Matku Božiu, cez jej ruky, cez Pannu Máriu, cez nepoškvrnené srdce. A aj teraz v rámci storočnice môžeme byť tí, ktorí budeme ignorovať toto posolstvo, môžeme byť voči nemu ľahostajní, alebo môžeme sa mu plne otvoriť a nebudeme zabuchávať dvere. A to môže urobiť i biskup, i kňaz, i reolná sestra, inak zasvetený, i každý jeden otec a mama. Každý jeden môžeme tieto dvere otvoriť alebo pribúchať. Ale my chceme mať tieto dvere plne otvorené aj do tváre. Preto sme aj ponúkli našim veriacim brožúry Fatimských sobôd, aby celý tento náš deviatník pred zasvetením nepoškvrnenému srdcu Panny Márie bol taký bohatý na duchovnú prípravu nás všetkých. A sa len tešíme, že otvára srdcia nielen veriacim našej diecéze, ale aj na celom Slovensku. A tešíme sa, že sa aj naplňa odporúčanie, ktoré som dal v pastierskom liste: dávajte túto brožúru aj ďalej ľuďom, ktorí možno Fatime nepočuli. Ale možno práve čítaním týchto slov Božia milosť sa ich dotkne. A oni sa privinú k Bohu. Znova nájdu skrze Máriu cestu k Bohu.
Brožúry sú zostavené tak, aby bolo jasné, že sa koná pobožnosť Fatimskej soboty. Lebo nie všade je to ešte jednoznačne jasné, čo je večeradlo a čo je Fatimská sobota. A tak sme pripravili štruktúru Fatimskej soboty, na ktoré sa vzťahuje potvrdenie, že prisľúbenia dané vo Fatime platia. Na Fatimskú sobotu. To je rozdiel oproti večeradlu. Keď sa modlíme, či večeradlo, či iné modlitby, to je všetko v poriadku. Ale Panna Mária nás pozvala zasvedcovať Fatimské soboty. A tak sa opakujem, že len vyjadrujem radosť, že čosi také sa môže diať tu, aj na celom Slovensku. A ďakujem všetkým, ktorí otvárajú svoje srdce, a nie preto, že to vychádza od ľa, ale že cítime, že sa zjednocujeme v modlitbe, oslavujeme Boha, uctievame si Pannu Máriu. A cítime, že Boh sa nás dotýka a môže meniť naše srdcia i srdcia našich dráh. A to už je ten prvý úmysel prvej soboty februára, ktorý sme si dali a ktorý na celom Slovensku už ľudia veriaci vo svojich chrámoch či v súkromí mohli rozjímať. Zástupná modlitba. Čo sme pozvaní z Fatimy. Modliť sa za obrátenie hriešnikov, za druhých ľudí. Pretože vidíme, ako by kresťanstvo sa vytrácalo zo sveta. Dovolím si povedať a reagujte aj vy. Kto z nás v rodine nemá veľa rodinných príslušníkov, ktorí už možno aj odpadli od viery, alebo vieru nepraktizujú, alebo sa tvária ako veriaci, ale od viery sú ďaleko. A Panna Mária nás pozýva modliť sa práve aj za týchto, lebo aj keď Páter Pio dostal otázku, kedy sa obráti Rusko, kedy sa ľudia stanú veriacimi, Páter Pio vtedy odpovedal, keď sa nájde za každého neveriaceho jeden veriaci. Teda, kedy sa v našich rodinách stanú ostatní členovia veriaci? No, keď postupne bude vznikať počet veriacich v našich rodinách. A prečo hovoríme o tom, keď tu bolo zdôraznené Rusko. A potreba modlitieb za Rusko je za jeho obrátenie, za jeho zasvetenie, za túto krajinu, ktorú svojho času nazval americký prezident Reagan ako ríšu zla. Už sme si aj dali odpoveď prečo. V rámci určitého historického času. Ale svätý pápež Ján Pavol II. V roku 1982 vo Fatime povedal, my sme sa už upriamili len na Rusko a zabudli sme na to, že na západe sa žije kultúra smrti. Nám sa už netreba modliť len za Rusko. Nám sa treba modliť a obetovať za celý svet. Lebo tá sila kultúry smrti sa rozliala po celom svete. To vidíme, ako som spomenul, aj v našej rodine. A tak Panna Mária začína cez tieto tri malé deti najskôr spomenutou a uvedenou výzvou, ale Boh začína najskôr oslovovať tieto deti cez anjela pokoja. A učí ich nádhernú modlitbu. Môj Bože, verím v Teba. K
klaniam sa ti, dúfam v teba a milujem ťa. Prosím o odpustenie za tých, čo v teba neveria, neklaňajú sa ti, nedúfajú v teba a nemilujú. A Lucia neskôr konštatovala, že sa túto modlitbu modlievali priam do vysilenia, až odpadávali, tak sa ju modlili, cítiac veľkú potrebu modlitby za obrátenie iných. Aký je krásny pohľad na rodinku, na rodičov, keď sa spoločne modlievajú s deťmi svätý ruženec. A aké je to neporozumenie, keď rodičia povedia, tá nemôžeme sa s deťmi pomodliť ani len desiatok, lebo oni nevydržia. Deti ako každý jeden človek vydrží toľko, nakoľko sa na niečo vycvičí. A keď sa nebude cvičiť, keď sa nebude učiť aj tejto modlitbe, tak samozrejme, že sa ju potom ani modliť nebude. Aký je krásny pohľad, keď sa rodina modlí spolu. A aj deti potom vytrvajú. A toto je taký odkaz, jeden z odkazov, ktorý počas tohto mesiaca môžeme i máme, sme pozvaní k tomu, aby sme ho uskutočňovali, modliť sa za iných. Možno práve za tých najbližších v našich rodinách. A spomenutý pán biskup Hnilica hovorí na túto tému, Fatima nám ukazuje, že môžeme spolupracovať na záchrane iných ľudí. A to je tá najväčšia kariéra, akú môžeme urobiť. Slovo kariéra sa dnes omieľa už v ušiach, mysliach malých detí, z filmov, z kníh, z kade, tade, len aby si niečo nepošramotili v rámci kariéry. A my chceme v tom duchovnom závane posolstva s Fatimy zachytiť, že tou najväčšou kariérou je predsa len to všetko, čo môžeme urobiť pre iných. Na ich základ. Lebo z dosiahnutého rebríčka stupňa tejto kariéry nás v nebi už nikto nevyškrtne. Tam to už budeme mať na veky. A tak putujeme ďalej. Začali sme tento deviatý. Máme sa z čoho modliť. A nechávame sa viesť aj slovami sestry Lucie na prebale tejto brožúrky, kde je napísané od vykonávania tejto pobožnosti spolu so zasvetením nepoškvrnenému srdcu Panny Márie bude závisieť vojna alebo mier vo svete. A dovolil som si v pastierskom liste k tomu ešte doplniť. Kto vie, či aj nie naša večnosť. O tejto šance pobožnosti a zasvetenia, ktoré nám nebo ponúka aj v tomto čase. Tak vám všetkým, drahí bratia a sestry, tu i všade pri príjimačoch ďakujem za to, že vytvárame túto jednu modlitbovú rodinu. Posilňujeme silu mariánskej rodiny. A v tomto mesiaci zvlášť pamätajme na všetkých tých druhých, ktorí žijú vedľa nás a ktorí potrebujú naše modlitby a naše obety. Nebojme sa, že znám sa z toho neujme. Čím viac sa delíme s inými o tieto duchovné dobrá, tým viac aj sami seba posvecujeme.